třetí otázka je taková trošku, co teď rezonuje díky umělé inteligenci a podobně. A je to, jak vnímáte AI v dnešní době? Vnímáte to něco jako hrozbu, nebo naopak jako pomoc? Ja vnímam AI ako každodenného pomocníka vo všetkom, čo robím. Keď mám 4 suroviny v chladničke, tak napíše AI, že vlastne čo z toho môžem urobiť. To som chtěla zmínit i ja ty recepty. Nech mi napíše nejaký krátky recept a je to v pohode. Takisto to využívame pri vedení jazykovky. Používame to často, nie však kvôli tomu, že my nemáme tie znalosti, ale my ich máme, ale nám to šetrí čas. Takže AI použijeme viac na to, že nám to šetrí ten čas. Keď nám dojde nejaký nápad, napríklad na nejaký post a tak ďalej, vtedy je to dobré. Ale na druhú stranu viem, že ak by AI zajtra zaniklo, tak či tak by sme si poradili, pretože máme tie vedomosti. Problém nastáva vtedy, keď ten človek tie vedomosti nemá a spolieha sa celú dobu len na to AI. Ale v môjom prípade nemá zmysel nejako bojovať proti tomu. Radšej by som to využila, prospech nejaké monetizácie do budúcna, alebo aj teraz naučiť sa, ako s tým pracovať a tak ďalej. A skrz to využívať ako niečo, čo je proste zadarmo. Je to neuveriteľné, že je to zadarmo a dokáže to robiť toľko vecí, zistiť toľko vecí. Takže určite by som už sa toho nebala. Samozrejme sú nejaké prognózy do budúcna, že to zoberie veľa pracovných miest. Už sa to deje, vidíme to, že sa to deje, bohužiaľ je to tak. Ale to sa stalo v minulosti, keď bol objavený internet, počítače, telefóny. Proste keď mi to príde ako taký boj s veternými mlynmi. Že treba ísť dobou a možno to raz úplne zanikne, ale dôležité je mať tie vedomosti. Skrz to, že využiť to teraz čo najviac, ale na konci dňa sa spoliehať na ten vlastný rozum. Selský, ako hovoríte vy. Sedliacky, ako robíme. Máte sedlácky? Sedliacky. OK.